William Taus, dátum narodenia neznámy, umrel 30. júna 1942, 55-ročný, miesto úmrtia Poľsko, Osvienčim. William Taus, príčina smrti neznáma. Rozália Taus, dátum narodenia neznámy, umrela 30. júna 1942, 45-ročná, manželka Williama Taus, miesto úmrtia Poľsko, Osvienčim. Príčina smrti neznáma. Eva Taus, dátum narodenia neznámy, umrela 30. júna 1942, 21-ročná, dcéra Williama a Rozálie Taus,